príjmajú náhradné diely, evidujú sa náhradné diely do databázy a ukladajú sa potom na sklad. A samotná servisná časť potom začína týmto traktom, ktorá bola v minulom roku úplne prerobená, a to takým spôsobom, že bol zmenený priestor, bola urobená nová inštalácia, boli nakúpené nové špeciálne servisné stoly, ktoré spĺňajú parametre na opravu takýchto zariadení, a bolo urobené kompletné vybavenie pre technikov, tak aby mohli vykonávať opravy daných zariadení. V pravej časti sa nachádzajú zariadenia, ktoré je potrebné opravy, to znamená, že nesú na sebe nálepku s červeným číslom, a tieto zariadenia buď čakajú na náhradný diel, alebo čakajú na vyjadrenie od zákazníka, sú po záruke, či súhlasí s cenovou kalkuláciou. Samozrejme sú tu zabezpečené inštalácie, to možno nevidíte, ale pod tým stolom, tak tam sa nachádzajú elektrické a dátové rozvody, na ktoré je možné pripojiť väčší počet zariadení tak, aby som mohol testovať alebo spustiť testy na viacej typov. Vždy má pri sobe nejaké zdroje, čarže, ktoré používajú pri diagnostike zariadení. Potom sú tam police. Ty si všimli, tie police sú kovové práve z toho dôvodu, keď tie zariadenia sa najmä tomu cestujú 24 hodín a my došlo k nejakému elektrickému alebo skratu a podobne, aby nedošlo potom k nejakému požiaru a s tým podobným veciam. Takže